predávate fotovoltiku, tepelné čerpadlá, máte stavebnú firmu alebo poskytujete akúkoľvek lokálnu službu, Google Ads môže byť váš najlepší obchodník, ale väčšina firiem z neho využíva maximálne iba 1/10. Prečo? Lebo Google Ads nie je iba jedna kampaň. Máme až 7 rôznych typov kampaní a každá funguje úplne inak. Keď niekto zapne len jednu, alebo čo je horšie tú nesprávnu, platíte za reklamu, ktorú ani neviete, že máte. V tomto videu vám ukážem, ktorá kampaň je tá správna pre váš biznis a kde najčastejšie utekajú peniaze, keď ju niekto spustí nesprávne. Som Denis Galbavý a Google Ads spravujem tak, ako keby som ich platil ja. Dnes si prejdeme všetkých 7 typov kampaní, žiadne omáčky. Poviem vám na rovinu, na toto sa vykašlite, toto si strážte, toto je tá jedna vec, ktorá vám možno určite chýba, aby ste mali plný kalendár obhliadok na pol roka dopredu. Začnime tým najväčším kráľom lokálnych služieb. Search je základ. Bodka. To je presne to, čo si predstavíte, keď poviem Google reklama. Niekto nazýva textová kampaň alebo kampaň vo vyhľadávaní, je to isté. Ak niekto googli montáž klimatizácie, je to horúci dopyt. Ak vám toto funguje, máte vyhraté. Je to kampaň, ktorá vám prinesie zákazníka hneď teraz. Pre mnohých z vás to bude jediná kampaň, ktorú budete kedy potrebovať. A ak ju nemáte, okamžite ju zapnite. Ale pozor, aj tu sa dajú páliť peniaze veľmi jednoducho. Stačí jedno zle zvolené kľúčové slovo a platíte za kliky ľudí, ktorí si chcú klímu len opraviť, nie kúpiť. Ak túto službu neponúkate, vyhadzujete peniaze zbytočne. Search je stroj na hotovosť, ale musíte ho vedieť krmiť správnymi slovami. Táto kampaň sa hodí prakticky každému biznisu, ktorý ľudia aktívne vyhľadávajú. Lokálne služby ako kliniky, vodári, elektrikári, fotovoltika, klimatizácia a podobne. Ale pozor, aj v tomto dokonalom stroji vám môžu peniaze horieť priamo pred očami. Vidím to v účtoch každý deň a sú to dve hlavné chyby. Chyba číslo 1, chýbajúca čierna listina slov. V marketingu tomu hovoríme negatívne kľúčové slova. Je to váš štít proti vyhadzovaniu peňazí. Sú to výrazy, pri ktorých Google povieš, na toto moju reklamu nikdy nezobrazuj. Predstavte si, že montujete fotovoltiku na kľúč. Chcete zákazníka, ktorý má dom a 10 000 eur na investíciu. Ale ak nemáte negatívne kľúčové slová, Google vašu reklamu s radosťou ukáže ľuďom, ktorí hľadajú napríklad fotovoltika urob si sám, fotovoltika bazár, dokonca práca, montážnik fotovoltiky alebo niečo podobné. Preto treba detailne kontrolovať, na čo sa vlastne vaša reklama zobrazuje. Výsledok? Klikne vám na to aj domáci kutil, ktorý chce len schému zapojenia alebo niekto, kto u vás chce pracovať. Vy za ten klik zaplatíte možno 1 euro, ale tento človek vám nikdy nepodpíše zmluvu na montáž. Ak máte takýchto klikov napríklad 10 za deň, mesačne splachujete stovky eur len za to, že pomáhate kutilom a nezamestnaným a to určite nie je cieľom vášho podnikania. Druhá chyba. Geografická pasca. Je to nenápadné nastavenie, ktoré má Google v základe zapnuté. Hovorí sa mu aj zobrazuj reklamu ľuďom, ktorí sú v lokalite, alebo sa len o ňu zaujímajú. V praxi, ak ste elektrikár v Bratislave, Google vašu reklamu kľudne ukáže aj človeku z Košíc. Výsledok? Vy do Košíc na opravu zásuvky nepôjdete, ale za ten klik Google zaplatíte plnú sumu. Toto ale vieme vyriešiť absolútne perfektne. Používam na to jeden špeciálny skript, ktorý som vám už ukazoval minule. Funguje to ako digitálny vyhadzovač. Ako náhle sa reklama zobrazuje na nevhodné lokality, príde vám e-mail s týmito slovami. V jednom z ďalších videí vám tento skript dám úplne zadarmo. Pôjdeme tam ešte viac do hĺbky a ukážem vám, ako si postaviť celú search kampaň úplne od nuly. Aby ste mali istotu, že každý jeden cent zarába. Preto dajte odber, nech vám tento skript a návod neutečú. Lebo searchy sa vyhráva detailami. Typ kampane číslo 2 sú tzv. Shopping kampane, alebo vaša digitálna výkladná skriňa. Ak máte e-shop, toto je váš najsilnejší zamestnanec. Funguje to inak ako text. Keď niekto hľadá napríklad americkú chladničku, Google mu neukáže len modrý link, ale rovno fotku, názov vášho obchodu, ale to najdôležitejšie cenu. Prečo je to geniálne? Pretože shopping kampaň funguje ako automatický filter na ľudí, ktorí u vás aj tak nenakúpia. Ak predávate prémiovú chladničku napríklad za 1200 eur a niekto hľadá niečo lacné, povedzme do 300 eur, on na vašu reklamu ani neklikne, pretože tú cenu vidí hneď. Tým pádom neplatíte za zbytočné kliky ľudí, ktorí si vašu cenu nemôžu dovoliť. Kde tu ale najčastejšie horia peniaze? V tzv. Feede. To je zoznam dát o vašich produktoch, ktorý posielate Google. Ak je ten zoznam odfláknutý, má krátke popisy, zlé fotky alebo chýbajúce kategórie, Google je ako slepý predavač. Netuší, komu má vašu chladničku ukázať. Výsledok, vaša reklama sa zobrazuje na úplné nezmysly, alebo sa nezobrazuje vôbec a vy prichádzate o tie najľahšie objednávky. Tretí typ kampane sú videokampane.
Vaša vlastná televízia za cenu kávy. Pravdepodobne práve teraz pozeráte toto video na YouTube a zrejme na vás pred chvíľou vyskočí reklama. To je presne ono. YouTube je obrovský gigant a druhý najväčší vyhľadávač na svete. Výhoda je, že YouTube reklamy nastavujete priamo v Google Ads. Napríklad pri fotovoltike alebo tepelných čerpadlách nepredávate krabicu, ale dôveru. Cez textovú reklamu nikto neuvidí, že ste profíci. Ale keď sa vo videu objavíte vy, ukážete reálnu montáž na streche a spokojného zákazníka, tak ste sa odlíšili a vyhrali ste. Pre diváka už nie ste len anonymná firma z internetu, ste odborník z mesa a kostí. Pri videách býva najväčší problém v prvých 5 sekundách. Ak začnete video vetou sme firma s 10-ročnou tradíciou, ľudia vás preskočia skôr, nestihnete dopovedať názov. Vaše video musí diváka udrieť do očí hneď v úvode. Ak ho nezaujmete, okamžite platíte Google za to, že vás ľudia ignorujú. Ale ak máte dobré video, získate dopyty lacnejšie než kdekoľvek v Google ekosystéme. Váš hook alebo háčik prvé sekundy videa musia zákazníka pichnúť priamo v peňaženke. Zabudnite na predstavenie firmy, začnite tým, čo ich trápi. Napríklad, máte plné zuby faktúr od elektrikární? Alebo pozrite sa, ako sme susedovi zrazili účet o 100 eur mesačne. Musíte diváka zaujať v prvých sekundách, inak len sponzorujete Google za vlastnú naivitu. Ale ak máte hook, alebo teda háčik, výborný, získate horúce dopyty za drobné, o ktorých sa vašej konkurencii ani nesní. Štvrtý tip je tzv. Display alebo banerové reklamy na cudzích weboch. Určite to poznáte. Hľadali ste včera klimatizáciu, pozreli ste si jeden konkrétny model a dnes ten istý model vás prenasleduje na každom kroku. Otvoríte si Pravdu, SME, Zoznam, dokonca aj na bazoši. To je display kampaň. Väčšinou sa využíva ako remarketing, teda ako váš neúnavný tieň, ktorý nenechá zákazníka na pokoj, kým sa nevráti na váš web a nedokončí objednávku. Je to ten najlacnejší spôsob, ako sa udržať v hlave človeka, ktorého ste už raz pracne získali. Banerové reklamy dokážu loviť aj úplne nových ľudí. Google vie nájsť potenciálnych zákazníkov, ktorí sa zaujímajú o úsporu energie alebo o bývanie a vopchať im vašu reklamu pod nos. Skôr, než vôbec začnú googliť. Ale pozor, v reporte uvidíte tisíce zobrazení a budete mať pocit, že ste hviezda, ale ak nemáte špičkový baner a jasnú stratégiu, tie peniaze vám jednoducho zmiznú bez jediného dopytu. Display je akcelerátor pre rozbehnutý biznis. Ak už vám search pekne sype dopyty a chcete svoj trh úplne ovládnuť, zapnite display aj na nových ľudí, nielen remarketing. Ale ak len začínate, držte sa radšej iba remarketingu, ktorý stráži vašich váhavých zákazníkov. 5. tip sú tzv. Demand Gen kampane. Toto je relatívne nový typ kampane, kombinuje obrázkové a videoreklamy na viacerých miestach. YouTube, Gmail a tzv. Discovery. Discovery Feed je tá vec na mobile, keď si otvoríte Chrome appku a pod vyhľadávacím poľom sa vám zobrazujú články, novinky, športové výsledky a tak ďalej. Tam vám Google vie pustiť reklamu. Gmail, keď si otvoríte e-mailovú schránku, hore v záložke promo alebo medzi e-mailami sa občas zobrazí reklama, ktorá vyzerá ako e-mail. To je tiež demand gen. Hlavný rozdiel oproti vyhľadávaniu je, že zákazník tu nie je v nákupnom móde. Nič nehľadá, len pravdepodobne zabíja čas scrollovaním. Je to kampaň určená hlavne na akvizíciu, teda hľadanie nových tvári, ktoré o vás doteraz ešte len nepočuli alebo netušili. Skvele to funguje pre e-shopy, ale aj lokálne firmy, ktoré chcú vyvolať záujem. Demand gen, podobne ako banery alebo video, žije a umiera na vizuále. Ak do reklamy hodíte fotku z Canvy, ktorú pred 3 rokmi zbúchala vaša bývalá marketérka, sorry, vaše peniaze idú rovno do koša. Na rovinu, bez kvalitných podkladov by som Demand Gen nikdy nespúšťal. Demand Gen funguje skvele v synchronizácii s Performance Max. Demand Gen prinesie ten dopyt a PMaska to uzavrie. Pre e-shopy to určite vyskúšajte. 6. tip je tzv. App kampaň alebo kampaň zameraná na aplikáciu. Tieto sú špecifické, slúžia výhradne na propagáciu mobilnej aplikácie, aby si ľudia stiahli vašu apku z App Store alebo Google Play. Ak nemáte mobilnú aplikáciu, tak sa toho ani nechytajte. V tejto kampani reklama bežne preskakuje cez Google Search, YouTube, Display alebo Google Play. Google si automaticky vyberá, kde je šanca, že človek apku reálne stiahne. Ak máte vlastnú apku, ktorú potrebujete dostať do telefónov vašich zákazníkov, toto je vaša voľba. Google túto kampaň takmer plne automatizuje.
Vy mu dodáte len texty, obrázky, video a on ich už sám rozhádže do vyhľadávania na YouTube a hlavne priamo do Google Play, aby vám priniesol čo najviac stiahnutí aplikácie za čo najnižšiu cenu. Konečne číslo 7, Performance Max alebo tzv. PMax je v podstate všetko v jednom. Dôvod, prečo som si to nechal nakoniec, je ten, že Performance Max v sebe spája všetky predchádzajúce kampane do jednej. Keď vám PMax funguje, je to kampaň na steroidoch. Google vtedy využije svoje dáta a nájde vám zákazníka aj tam, kde by ste ho nikdy nehľadali. Má to ale jeden obrovský háčik. PMax vie dokonale vykrádať remarketing aj vašu značku. Často vidím firmy, ktoré sú nadšené z výsledkov, ale v skutočnosti dochádza k zobrazovaniu na ich vlastnú značku. PMax vám totiž do reportu započíta aj ľudí, ktorí vašu značku už poznajú, vyhľadávali si vás menom a kúpili by možno aj bez reklamy. Nemusí to byť nutne zlé, len treba o tom vedieť a kontrolovať si vyhľadávané dotazy a percentuálny podiel brandu v tejto kampani. Uvediem vám príklad z praxe. Mal som klienta e-shop, ktorý minial 2800 € mesačne do jednej PMax kampane. Reporty ukazovali skvelú návratnosť, ale stále ten e-shop stagnoval. Na každom eure zarobil 16 naspäť. Lenže po hĺbkovom audite sme zistili, že 60% týchto nákupov urobili ľudia, ktorí ho hľadali podľa mena, teda podľa jeho vlastnej značky. Reálny prínos nových zákazníkov bol takmer nulový. Ako sme k tomu následne pristúpili, rozdelili sme to, odčlenili sme cieľene jeho značku do samostatnej kampane a Performance Max, tam sme zase značku vylúčili a donútili sme hľadať skutočne nových ľudí. Výsledok pri rovnakom rozpočte prinieslo 40% viac zákazníkov, iba vďaka tejto jedinej zmene. PMax sa hodí hlavne e-shopom, ale dobre funguje aj pre lokálne služby ako doplnok search kampaní, ak už máte v účte dáta. PMax potrebuje ideálne aspoň 50 predajov mesačne, aby vedel, čo robí. Ak s Googlom len začínate, odporúčam sa skôr držať klasickej shopping kampane. PMax odporúčam zapnúť až vtedy, keď máte v rukách dôkaz, že váš web vie predávať. Inak je to len drahá hra v rulete, kde kasíno, teda Google, vždy vyhráva. Čo som ešte nespomenul, tak pomocou PMax viete zobraziť vašu reklamu aj v mapách, napríklad na vašu kamennú predajňu, reštauráciu, kliniku a podobne. Aby ste si nemuseli pamätať všetko, dávam dve pomôcky. Prvá, úplne jednoduchá tabuľka, ktorá vám pomôže určiť, ktorú kampaň na čo reálne použiť. Takže ak ste majiteľ lokálnej služby a chcete dopity, search je úplný základ, môžete neskôr doplniť o Performance Max alebo remarketing. Ak máte e-shop, shopping a PMax, následne search. Ak chcete budovať značku, pridávate video a display alebo demand gen. App kampaň len vtedy, ak máte mobilnú appku. Hore v lieviku, alebo inak povedané tofu, tu ho potrebujete predstaviť a vzdelať. Cez demand gen, video na YouTube, display reklamy mu ukážete, že existujete a čo riešite. V strede lievika, tzv. MOFu, tu posilňujete dôvod, prečo si má vybrať práve vás. Tu zvyčajne môžeme zaradiť PMax, prípadne search, viac so všeobecnými kľúčovými slovami. Dole v lieviku, tzv. BOFu, zákazník je pripravený nakúpiť. Tu je rozhodujúce byť prítomný v momente, keď aktívne hľadá. To robí search plus shopping alebo PMax. A ešte by som pridal samostatnú podkategóriu a to je remarketing. Tu sa môžete pripomenúť cez display, video alebo demand gen reklamy. A toto je presne dôvod, prečo niekedy nestačí mať zapnutú len jednu kampaň. Reklama má v ideálnom svete riešiť celý tento lievik, nie len tú spodnú časť. Keď riešite len tú spodnú časť, s čím aj tak odporúčam začať, konkurujete všetkým ostatným. Keď staviate aj horné poschodia, máte vlastný zdroj dopytov, ktorý nikto iný nemá, väčšinou to ale trvá nejaký čas. Spojil by som to aj s budovaním značky. Google Ads teda nie je o tom, aby ste mali zapnuté všetko. Je o tom, aby ste vedeli, ktorá zbraň vám v danej chvíli vyhrá bitku o zákazníka. V ďalších videách vám ukážem presný návod, ako nastaviť tú najsilnejšiu search kampaň, ako napísať reklamné texty, ktoré predávajú vašu službu skôr, než zákazník dočíta prvú vetu. Dajte odber, nech vám to neujde. A ak chcete, aby som sa na vaše kampane pozrel ja osobne, našiel tie miesta, kde vám uteká zisk, kliknite na link v popise, pozrieme sa na to spoločne na bezplatnej konzultácii. Vidíme sa na kole. Čau.